téma. Mne tohto Angličana vôbec nie je ľúto, tak poviem, jak je, lebo si vravím, keď bol taký skúpy, že chcel tak ušetriť, že namiesto Anglicka sa nechal operovať u nás na Slovensku. Nech sa páči. Ale to nebola pitva? Pardon. Ale je pravda, že mohol skončiť ešte horšie, keby sa v Rusku operoval. Lebo v Rusku to musí byť hrozné. Ja som len raz čítal také svedectvo jedného chlapíka, ktorý prežil druhú svetovú vojnu a jeho operovali v lazarete, takom tom niekde proste na poli polnom. A on to opisoval štýlom, že ho tam dali a lekár vraví, to musíme amputovať. A teraz zobral tú takú cekru, alebo čo, raz tam zaťal a tá sestrička zíkla. A hovoríme, nie ruku, nohu. Tak zaťal druhýkrát a ona, nie pravú, ľavú. Čiže ja si myslím, že tento ešte obstal veľmi dobre. Môže byť rád. Môže byť rád.